Takže to je dva. Dobre, ne? Skále, kľudu som nečítal. Ona je vodotesná. Koľko sa On je pekne. menší, jak sa čítal. Pekne, to bolo dobré. To bude dobré, dobré klipy budú. Yes! Vlastne ten si to nechcel. Kámo, čo keby není doma má. Na tento strech. Alebo inokedy, ale inokedy, tak tomu dostanem aj otázku. Na oči vlasy. Počkaj, tam epický zábor. Počkaj, čekaj. Ja ti poviem, 3, 2, 1. Dobre, že? To sú čangále. Aj od táto sme skákali, aj od henta, od všade odkiaľ sa dá skáčeme, ale momentálne guňa, ale tá voda keď je na ten, tak to nerobí pekný vlny. Dobre, poď. Skoro v tej kedy som nikdy nevidel. Ale tam musíme vyzniť. Ja poď. No až takto. Tak sa nikdy vypadá dobre. Dobre. Udrž to, snaž sa to udržať aspoň. OK, ešte. Ty si post. Ešte. Dobre. Ja to na kamere rovno. Nižších ho, prosím. Ne, odraz. Zase si ono ukázať nohu, ne? Poď, ukáž nieco. Ježiš. A do bazéna, nadhoď. Nejaké saltíčko? Myslím, že to zlomí. Ne. Ja tam zase aj dal. OK. Nazdar. Dobre. Daj loptu a fotbal nejdeme, lebo to je blbosť, nebavíme páni. Skúsme, že hlavičky co najdlhšie vydržať. Ja nic nevedím, momentálne, dobre, poď. Ešte! Aby sme nemuseli hlavne protokoliť, ale ja...
Testujeme novú kvalitu, to povíme. No poď proste niečo urobme. Bude safe? Chceš? Tak napít, ten balón je tak napitý vody. Poď daj nejaký skok. Spoločne vytvárajte zdieľané playlisty, Kámo, hormí. do nich nahrávky z To aby sme sa išli rýchlo usušiť. Kliknutím na banner sa dozvieš viac. No daj skok, ideme ven. Beko. Dobre, fail. Objav nové spôsoby, ako sa OK, dobrá. Chválim. Začínam. poradie ti pridá do playlistu. Ideme ako.